manželské, podvádzal ma skade ako chudierov, sousedské, ja sa bojím chodiť von, lebo sa vás bojím. Lebo povedz, ako vybuchuje na dvere. Odrazu sa ma bojíte. I pracovní. Rozpráva o nej, že ide toto s babou za fľašku. Toto si vyprosím. Takto. Všechny závažné spory, které si žádají spravedlivý soudní proces. Soudní síň. Od pondělí do pátku v 15.45 na Joy Family.